Stále vás trápi pálenie záhy. Kedysi vám pomáhala sóda a mlieko, ale teraz sa stav zhoršil a pýtate sa, čo s tým. Odpovedám na vaše otázky. Sóda a mlieko kyselinu iba na chvíľu zneutralizujú, zároveň však narušia prirodzené prostredie v hornej časti tráviaceho traktu. Jedlo sa rozkladá horšie, vnútri vzniká väčšie napätie a kyslý obsah sa znovu dostáva do pažeráka. Každý takýto záchvat prináša drobné poškodenie a zápal sliznice. Cieľom nie je iba kyselinu tlmiť, ale upraviť celé trávenie. Jedzte teplé jedlá v menších porciách bez večerného prejedania sa pred spaním. Do každého jedla pridajte bielkovinu a jemnú vlákninu. Zaraďte fermentované potraviny bez octu. Odstráňte spúšťače ako kávu hneď po zobudení, mätu, čokoládu, veľmi mastné jedlá a tesné oblečenie. Po jedle si doprajte 10 až 15 minút pokojnej chôdze a hornú časť postele majte o niečo vyššie. Tak majú sliznice priestor na hojenie a záchvaty postupne miznú. Pripravil som podrobný plán krok za krokom, ako si prirodzene upraviť čreva a žalúdok a zbaviť sa pálenia pri hrudnej kosti. Napíšte v komentári slovo čreva a ja vám túto inštrukciu pošlem v súkromnej správe.